Záhrada v stredomorskom štýle. Klíma je tu samozrejme iná. Najradšej by som tu mala olivovníky, žiaľ, nie je to možné. Vám navodí dovolenkovú atmosféru. Pre mňa to znamená naozaj veľa slniečka a tým pádom aj veľa pohody. Po celý rok. Uvidíme, čo s tým podrastom tu skôr doplníme. Doplníme farby, doplníme rastliny, doplníme takú peknú scenériu. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.